tak je to smutné, no. Strašne smutné, no ale tak čo? Že celý svet o nás musí vedieť ako Handlová. Ale Handlovčan to nebol. To je hlavné. Povedať, že šok a zdesenie u mňa stále pretrvávajú a je naozaj ťažké sa z tejto strašnej udalosti spamätať. V mene mojom, v mene mesta Handlova, v mene obyvateľov mesta Handlova je nám to naozaj nesmierne ľúto a prajeme pánovi premiérovi Slovenskej republiky, pánovi Robertovi Ficovi čo najviac síl, energie a zdravia v tejto pre neho asi doposiaľ najnáročnejšej životnej situácii. Agresia v našej spoločnosti spôsobila čosi tak hrozivé, čo musí každý zdravý človek okamžite odsúdiť. Atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky nie je len útokom na človeka, na jedného z nás, ale je útokom na jedného z troch najvyšších ústavných činiteľov Slovenskej republiky, útokom na akúkoľvek podstatu štátnosti a podstatu demokracie. Včera odzretej, no, túto národ postrelil. No, škoda. A pan jak tu mieszka, to pan się teraz boi, że coś takiego się powtórzy? No, neboj. Prečo? Sa nebojíme. Prečo? Nemáme sa prečo báť. Nájde sa nejaký, čo mu šíbe a potom to takto dopadne. Strieľal volak do po ňom, no ale... Nejaký pán z Levíc, starší muž. 71 ročný. Strašná. I dla was, jak wy tu żyjecie, No, teraz jest wam straszno? hrozne. Tu sa nič také nestalo. Toto je prvýkrát. Toto je jedna veľká dedina Handlova a toto je prvý raz. Pierwszy raz taka sytuacja w ogóle w Słowacji, tak? Áno. I myśleliście, że kiedyś coś takiego może się stać tutaj? Viete čo? Vôbec nie. Vôbec. Nie, ja som s tým ani nerátala vôbec, že také niečo sa tu môže stať. Takže... A ešte keď prišiel až z Levíc sem k nám. Hej, z Levíc. A príde sem k nám. Do Handlovej príde z Levíc. Vôbec sme to nečakali, že tu sa niečo také môže stať. No. Včera som mala taký divný pocit, ale dneska v pohode. Dneska to je úplne pohoda. Nebojím sa už dneska. Včera hej, ale dneska nie.